Keď pošlete svoje dieťa do školy, očakávate, že ho tam niekto požiada, aby si vybral medzi botoxom a pervitínom. Botox alebo pervitín? Pervitín. Takže tzv. Špecialisti, ktorí podľa vlastných slov navštívili 100 škôl, aby tam vyučovali sexuálnu výchovu, nútia vyberať si deti medzi plastickým chirurgom a užívaním drog. My rodičia si myslíme, že deti chodia do školy, aby sa tam učili matematiku, jazyky, literatúru a iné klasické predmety. Ale nie. Zdá sa, že samozvaní odborníci bez akreditácie propagujú drogy namiesto drogovej prevencie. Nevyskúšaš, nevieš, jak s tým pervitínom. Vo videu na verejnom vystúpení môžete vidieť ľudí, ktorí osobne chodia po školách vyučovať sexuálnu výchovu. Dôležitá v tomto kontexte je nielen otázka, ale aj odpoveď. Vzorec podľa najobľúbenejšieho. Sex, drogy alebo rock'n'roll? Sex. Prepáč, mami. Lebo drogy sú v pohode odpovedať pred mamou. Drogy sú pre respondentku prirodzené, no má pocit, že slovom sex šokuje vlastnú matku. Dokonca sa ospravedlňuje. A viete prečo? Pretože presne vie, že jej odpoveď už neodzrkadľuje matkine hodnoty. Hodnotový systém, ktorý preberá pred verejnosťou, je výsledkom iného druhu osvety a nie rodičovskej výchovy. Toto dievča sa stalo tým, čím ju urobili iní. Chcete, aby toto spravili aj s vašimi deťmi?